Trnave pribudnú nové cyklochodníky. Pomôžu zlepšiť nemotorovú dopravu v meste a financované budú z eurofondov. Naším zámerom je samozrejme vybudovať ucelenú a systematickú sieť cyklochodníkov v rámci celého mesta, aby sa ľudia mohli dostať z jednej strany Trnavy na druhú rýchlo, bezpečne a pohodlne. Vďaka nenávratnému finančnému príspevku vybudujú nové cyklochodníky na Veternej ulici a pri Kalvárii. Tam zároveň upravia park tak, aby si zachoval komorný, miestami až pietný charakter. Mesto už vyčlenilo peniaze na projektovú dokumentáciu. Do súťaže sme sa snažili dostať všeobecné podmienky pre obnovu parkov, ktorú teraz tlačíme všade a to je naozaj zachovať čo najviac existujúcej zelenie, ošetriť ju a samozrejme zvýšiť aj podiel novej zelene. Pri obnove sa zamerajú na úpravu a kvalitu spevnených plôch. Rátajú aj s archeologickým náleziskom v oblasti bývalého chudobinca a zastavení krížovej cesty. Vo výťaznom návrhu sa zamerali na cenu, nie na kvalitu projektu. Výsledná verzia návrhu prejde niekoľkými kolami diskusie. Pripomienkovať bude aj krajský pamiatkový úrad. Nevieme dopredu presne, že aký bude návrh, pretože toto nebola súťaž návrhov a bola to klasická obchodná súťaž, čo znamená, že vyhrala, vyhrala, na nižšia cena. S istotou vieme povedať, že príbudne nová lávka cez Trnávku pre zlepšenie prístupu z hospodárskej ulice. Takisto sa špeciálna starostlivosť dostane aj dvom 200-ročným lipiam veľkolistým. Samo Rosinský, Mestská televízia Trnava.